Dobrý večer. Je 8. mája roku 2011, som v Bratislave a začínam niečo nové. Chcem rozprávať pre našich divákov, pre divákov nášho portála, pre všetkých, koho to zaujíma. Chcem povedať príbeh o niečom, čo je druhá svetová vojna, alebo veľká vlastenecká vojna, alebo veľká otečenská vojna. V ruštine Great Patriotic War, po anglicky a tak ďalej. Chcem hovoriť o vojne. Chcem hovoriť toľko, koľko sa mi chce. Chcem hovoriť po slovensky, lebo cítim takú vnútornú potrebu pre veľkú skupinu ľudí, ktoré sledujú náš portál, niečo vysvetliť, lebo si myslím, že tá udalosť, ktorou sa hovorí, druhá svetová vojna, je absolútne zabudnutá, je absolútne nepochopená, je zamlčaná a preto budem o tom hovoriť uvoľnene, budem hovoriť toľko, koľko sa mi bude chceť a z toho urobím klipy, ktoré dám na YouTube. Chcem obrátiť vašu pozornosť na to, čo mám na sebe. Je to georgievská lentečka, georstuška. Je to taká tradícia, ktorá vznikla v Rusku pred niekoľkými rokmi a veľmi, veľmi rýchlo sa rozšírila. A sa tejto tradícii nejakým spôsobom aj naša rodina sa ujala. Takže je to symbol hrdinstva, by som povedal. Tie dve farby znamenajú, jedna z nich znamená oheň, tá ďalšia znamená dým. Má táto stužka svoje dejiny, o ktorých budeme hovoriť zvlášť, ale 9. mája, ako som sa dopočul nedávno v ruských správach, a to ma veľmi potešilo v ruskej televízii, že je to hlavný prázdnik strany, že je to hlavný sviatok krajiny. 9. mája ideme oslávať to my aj celou rodinou a si zvykneme toto dávať tým, že začíname spolu s vami oslávať 9. mája zrovna teraz, večer 8. mája, tak dávam to teraz ja. Takže bude to príbeh o druhej svetovej vojne, bude to isté rozprávanie sa a nie som obmedzený časom, takže verím, že sa mi podarí v kľude povedať o tom niečo dôležité a zmysluplné.